Kam investovať 100 000 eur, ak si blízko dôchodku? Volám sa Tibor Fér, som bývalý portfólio manažér a tieto informácie ti zarobia. Tak daj follow, nech vieš viac. Za 50 000 by som nakúpil štátne dlhopisy, ideálne prostredníctvom ETF so splatnosťou okolo 5 rokov. Prečo? Pretože ešte stále chceš príjem a stabilitu, ale o niečo s vyšším výnosom než v krátkych dlhopisoch. 20 000 by som dal do širokého indexu S&P 500 alebo MSCI World. To je tvoj motor dlhodobého rastu. Áno, trh kolíše, ale ak máš čas a správne nastavený plán, z dlhodobého hľadiska ti tieto fondy prinesú stabilný rast. 10 000 by som investoval do dividendových akcií. Spojené štáty, Európa, pár defenzívnych sektorov, ako energetika alebo verejné služby. Tieto firmy zarábajú aj v ťažkých časoch a vyplácajú rastúce dividendy, ktoré chránia pred infláciou. 10 000 by som investoval do sektorových ETF, napríklad zdravotníctvo a infraštruktúra. Dopyt po liekoch v nemocniciach neklesá ani v krízach. Čím ďalej bude viac dôchodcov a ty môžeš z toho benefitovať. Tieto sektory majú nízku koreláciu s technologickými akciami, čím pridávajú ochrannú vrstvu tvojmu portfóliu. 10 000 by som nechal v hotovosti alebo krátkodobých nástrojoch, napríklad fondy peňažného trhu. Toto je tvoj finančný vankúš. Ak trh padne alebo sa stane čokoľvek v živote, máš pokoj, nemusíš predávať akcie v strate. Pomáham ľuďom nastaviť si investičný plán na dôchodok tak, aby mohli v pokoji spávať.